Ahojte kávoholici. Dnes by som vám chcel predstaviť nášho Janošika. Je to espresso zmes, ktorá je výborná na domácu prípravu espressa. Skladá sa z 90% arabiky a 10% indickej robusty. Tak si ju poďme teda pripraviť. Táto káva je tohtoročný víťaz Danubius Gastro 2023. Môžete v nej objaviť chute horkej čokolády, mandly, lieskových orechov a amareta.